Ja som Vicky a vítam vás pri sledovaní môjho videa. V tomto videu vám ukážem, ako si pripraviť krásny, jarne naladený scrapbook. Na prípravu scrapbooku som použila tieto krásne papiere, ktoré, musím sa pochváliť, som sama navrhovala a nájdete ich na mojej stránke www.byvicky.sk. Nenaťahujme však čas a poďme sa pozrieť, ako si pripraviť scrapbook. Budeme potrebovať scrapbookové papiere, tenký kartón a iné farebné papiere, výkres, nožnice, lepidlá, ceruzku, dekoračné pásky a kancelárske pomôcky. Rozhodla som sa spraviť takú menšiu knižku, takže ako veľkostný vzor som vzala jednu z bratových hier a dvakrát obkreslila na tenký kartón. Kartóny som následne vystrihla. Potom som položila kartóny na biely výkres a obkreslila. Nezabudnite v strede nechať malý priestor, aby sa neskôr knižka dala zatvárať. Kartónové časti prilepíme na výkres. Keď to máme hotové, môžeme rovno začať zdobiť. Pri vytváraní scrapbooku neexistujú žiadne pravidlá, takže si ho môžete ozdobiť presne tak, ako len chcete. Ja som ako základ použila jeden z mojich scrapbookových papierov a kraj som ozdobila dekoračnou páskou. Z prednej strany som nalepila kúsok bieleho výkresu a kryštál na ozdobenie. A teraz vám ukážem jednu veľmi dôležitú časť a to, ako som pridala listy. Zobrala som si starý zošit a gumičkou v strede som prichytila tieto listy o celú knižku. Aby gumičku z druhej strany nebolo vidno, prilepila som ešte jednu vrstvu dekoračnej pásky. Toto uchytenie je veľmi praktické, pretože ak listy zaplníte, môžete ich jednoducho vymeniť. Pokračujeme dizajnom a škaredé časti kartónu zalepíme bielým výkresom. Knižku priebežne kontrolujte, či sa dá zatvárať a zbytočné časti odstrihnete. A teraz pokračujeme s dobením. Ako prvé som použila kúsok z mojich scrapbookových papierov, pridala kryštál a teraz používam jeden veľmi unikátny materiál, pretože je to kúsok, vlastne nejaká vrstva monitoru a dal mi to môj brat, keď rozoberal počítač. A ďalej pokračujem s nápisom Jar 2017. Jednu stranu som zaplnila kvetinami na vyfarbovávanie a ďalej pokračujem s dvoma tenkými pásikmi, ktorým ozdobím okraj. Do dolného rohu som sa rozhodla pridať tento kryštál, ktorý je na ležato a ešte dodať kúsok ligotavého papiera z monitoru. Sem som potom dopísala nadpis Najlepšie zážitky. Vytváranie scrapbooku je vlastne veľmi intuitívna vec a neexistuje presný návod. A ja som to robila len tak kvázi za pochodu. A veľa vecí som ešte doplnila večer, keď už kamera bola vypnutá. Dôležité je, aby ste sa pri jeho tvorbe zabávali a využili svoju kreativitu a voľný čas. Ak chcete ešte viac inšpirácie a nápadov na vytváranie scrapbooku, pozrite si tiež môj letný scrapbook. Link na video nájdete v popisku. A takto dopadol môj scrapbook.
Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, dajte like, napíšte niečo pekné do komentáru a prihláste sa na odber, aby ste vždy vedeli, čo je nové. Nezabudnite označiť aj ten maličký zvonček a pozrieť sa na moju stránku www.bajviki.sk. Vidíme sa, ahojte!